3 roky? Fakt neviem. Asi pred dvoma. Pred dvoma rokom. No, chcel som robiť s kávou, ja som teda robil v IT a už ma to prestalo baviť, tak som chcel robiť niečo iné. Neznášam ráne vstávanie, to sa mi na to nepáči, ale páči sa mi asi práca s kávou. Ja som človek, ktorý vie spraviť fakt, že dobrú kávu. Ja filtrovanú. Konkrétne Green Plantation. Aj. Asi Mocha Master. Mocha Master, keď to nie je taká plnohodnotná príprava. To tzv. To brew by hand, ale strašne dobre to vyzerá a sa tam dostaviť veľa kávy a vo veľmi dobrej kvalite. Ako kedy, s mlekom je to taký desert. Asi filter. Asi určite filter. Vtedy to ešte bol Fresh Market s Peťom. Vtedy som si u neho objednával kávu a on tam chodil v piatok a sobotu pripravovať. A tak tam sme nejak dohodli, že tam vlastne budem pokračovať s kaviarňou a potom sa tam otvoril brew bar. Kyslý pomaranč. Nejaký kamerún. Je to káva, pri ktorej ucítia skutočnú chuť kávy a nie chute uhlia alebo niečoho, ale ozaj ovocie, čiže káva ovocie je. Dominikánska republika pred dvoma rokmi mali. Také pálny boli na vysačke. Posledná voda balenia. Už to padne z poličky. Ale balenia mali horšie ešte predtým, takže už je to lepšie. Asi hygiena. Som to ešte asi tak neprišlo, že do kávy sa proste nepchajú, hrnčak sa chyta za uško a nepchajú sa proste do neho. V reštaurácii to asi každému vadí, keď mu prinesú jedlo a čašnička stáva prst, ale tuto na Slovensku alebo aj v Česku za to bari som tak nepríde, že potom zákazníkovi šalko to ju chytajú, alebo keď robia latte, tak to celé chytajú a to aj tamto uško. No asi sa inšpirovať zahraničím, je zbytočné vymýšľať znova kolesu, keď už to raz bolo vymyslené, stačí sa inšpirovať tam. Filtrovaná voda. Kopa ľudí si to robí zobyčajno kohotíkovo, ale na Slovensku je dosť tvrdá, potom tá káva má takú plochú chuť. Ja pred 2,5 rokom a ja už som chcel mať dávno predtým kaviareň a vtedy bola taká asi zvláštna konštelácia, viesť, keď som spoznal Peťa, tak nejak som sa rozhodol, že asi je tak manžený svojadný čas. Prístup je veľmi pozitívny, tak budeme veľmi radi a dosiahnuť. Čo ja viem, aby aspoň tých 5% ľudí na Slovensku taký dobrý podiel výberovej kávy vo svete, alebo teda celkového toho objemu, tak aby aspoň 5% ľudí to objavilo na Slovensku. Je príjemné, keď nám veľakrát neškala káva, takže zákazník prišiel, my sme nemali vôbec žiadnu kávu, nemali sme mu čo predať. Peťa určite vie, ale verím, že veľmi, keď už stále kúpujú a kúpujú stále viacej a vlastne s tým plantom, čo sme od začiatku, a asi by si nikto nevedel predstaviť, že fungujeme nejak bez nich, alebo že zase nejak to odstránime. Ľudia je to na to strašne zvyknutá. Že Green Plantation sa na mňa od začiatku.